Oslaný Ačko, muži klasika, behajú aj oni Hornonitriansku hasičskú lígu, ale nejako ste sa umiestnili. Druhý, výborne, to stojí za potlesk. Kto by nevedel, o čom je Hornonitrianská hasická liga, tak sa behá v klasickej kategórii s neupravenými strojmi, s klasickými hadicami a tak podobne. A Jaro rozmýšľa, že keď sa nebude dariť v športe, pôjde aj na tú Hornonitriansku klasickú. Poďte na to. A keď nepôjde na ňu, môže ísť prísť za mnou. Má tu niečo, nejaký rest. No môžeme. Pripraviť sa, pozor, štart! Oslaný Ačko, muži klasika, výsledný čas nápravom terčia, ten je 18.50. Ľavý je lepší a ten je 17.21. Rozdielovač dobehol v čase 9.55 a Bčkár v čase 7.66. Uhrovec Bčko, muži klasický, za nimi Polúžany, Ačko, muži klasika, po nich Rybany, ženy športové, Hornávec, ženy športové, Kyselica, muži športoví, za nimi Opatovce nad Nitrou, ženy klasika, po nich Solčany, muži športoví, Dežerice, ženy športové, Sládkovičovo, Bčko, to budú muži. Prečo som vám napísal, že ste klasickí, keď ste športoví, Sládkovičovo? A už je prepracovanosť.